Koniec bezstarostných prázdnin, nástup žiakov do školy a zvykanie si na nové pracovné povinnosti sa rozhodlo spríjemniť najmladším žiakom školy, prvákom vedenie základnej školy Školská, ktorá dňa 8. septembra prijala pozvanie pána Švrčka na kultúrny program pre deti do divadla Beseda. Všetkých návštevníkov srdečne privítal pán Švrček, na ktorého slová nadviazal i riaditeľ školy, pán Roman Švec. Aby sme vám spríjemnili váš prvý pobyt do našej školy, pripravili sme vám veľa také prekvapenie, to znamená pánkové divadlo, takže zase pánovi Švečkovi poďakovať, no a že sme sa vlastne mohli aj v tejto starej, tristoročnej budove vlastne stretnúť. Takže povedané to všetko, ja len vám prajem taký príjemný zážitok a nech sa páči, môžete začať. Záujem a nadšenie žiakov vzbudilo svojim divadelným predstavením divadlo zo Senice. Tatičku, dajte sem to polenko. Nedám. Maminko, dajte sem to polenko. Nedám. Maminko, maminko, dajte sem to polenko. Rozprávkovými skladbami si hrou na harfe získala pozornosť detí pani Emília Nádlerová. Najmladší žiaci školy preukázali svoju šikovnosť a chuť učiť sa pásmom básničiek, riekaniek a pesničiek. Po skončení programu sa žiaci so svojimi pani učiteľkami presunuli do príjemného prostredia záhrady, kde sa dosýta vyšantili na detských preliezačkách a šmiklavkách. Všetkým prváčikom prajeme veľa šťastia a úspechov v ich náročnej ceste za poznaním.